Hej, tyto styky našim slovenským susedám sú však v staviznách znáte a dlhotrajné, když ja myslю na Varnsdorfskú šulu po vojne etc. Potom sa ospět v srbských novinách a druže je tež písavo. Domovina je tež popřevroče, tuto kontakty jara intenzívne dále pěstovala. My sme s novými ľudźmi, následníkami předkadníkov z NDR-ského časa kontakty pytali, napríklad pola vednictva Związku Polaków v Českej, abo tež druhé formy. My sme samo českým Němcam přes FUF kontakt namkali a so za ich situáciu zajímovali, abyše poprom ze zaslužbu našich zastupierov v oboku FUN zo sú popřevroče PAP jac slovenské národné menšiny tutej európskej organizácii přistupili. Tuta mesobná výmena názornenia, tuta kultúrna výmena, tuta rečná výmena, požišo naše semináre, slovenské semináre FUF, keď sme každý letný jako domovina, jako jeden projekt od BMI spichované převedli, to sú šo záslužby domovina a Srbov, keď sú tute medzečlovečské kontakty v slovenským susedských krajach silnili a keď sú tiež nám byli pomoci, když je pomoc trebná byla. Kultúrna výmena s vempkami, festivale, naše rivanské skupiny sú především jezdili do slovenského Ukraja, sú tomu vedli, že sme pola nás tiež ten festival založili, keď je netko miestem tradícia. A my sme miestem svetoslavný cílov čvonojo, převedžeme hulké konference a tak dále. To říká Serbia, sú so jara spiešne svety otvorili. A to by jenož možno přes patute hranice, přes jednotu Nimskej a přes to, že je nám netko celý svet přístupné. Z toho to najlepšie činiť bude tež na rok do příchoda.